Vidíte tieto zábery z kamier? Mladá žena a malé dievčatko, kráčajúce po ulici za bieleho dňa. Čo by na to mohlo byť podozrivé? A predsa, to, čo sa stalo hneď za rohom, je príbeh, ktorý vás donúti spochybniť všetko. Vtedy prišla ona. Usmiala sa na mňa. Bola milá. Povedala mi, že má psa. A spýtala sa, či ho nechcem vidieť. Prečo by som ju upodozrievala? Bola to žena. Bola ku mne milá. A ja som jej dôverovala. Toto je príbeh o absolútnom zlyhaní. O hrôze a o najtemnejšej podstate ľudského zla. Toto je príbeh o monštrách, ktoré žijú medzi nami. O dieťati, ktoré bolo unesené, zneužité a zavraždené. Je to prípad, ktorý navždy zmenil to, ako sa pozeráme na dôveru a na spravodlivosť. Mala som len 8. Áno, bola som malé dievča, ale s obrovskou osobnosťou. Každý mi hovoril, že mám srdce zo zlata a že som doslova plná života. Milovala som ho, každý deň. Bol to ten najobyčajnejší jarný deň. Vychádzala som zo školy. To, čo následovalo, bola séria hrôzostrašných udalostí. Veci, ktoré by žiadne dieťa, ale ani nikto na svete nemal zažiť. Keď si prezeráte tie záznamy, vidíte, ako som kráčala vedľa nej. Nevinná, nič netušiaca, úplne dôverčivá. Vidíte, ako ma odvádza žena, ktorú som nikdy predtým nestretla. A to je naposledy, čo ma vidíte živú. Tento príbeh je srdcervúci. Viem, je brutálny, ale musíte si ho vypočuť. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Moje meno je Victoria Stafford, ale všetci ma volali Tori. Narodila som sa v lete, 15. júla v roku 2000. Moja mama bola Tara a môj otec Rodney. Mala som ešte staršieho brata Derena. Bol pre mňa všetkým. Mali sme ten najblízkejší vzťah, aký si dokážete predstaviť. Keď som bola maličká, asi tak 3-ročná, mama a otec sa rozišli. Ale mali sme okolo seba úžasných ľudí. Bola som taká temperamentná divoška. Milovala som skákanie v blatistých mlákach, špinu, všetko. Ale potom som mala tú super dievčenskú stránku. Milovala som líčenie, nakupovanie, pekné veci. A každú nedeľu to bolo moje. Vždy v šatách som išla s mojou babičkou do kostola. V nedeľu som bola za princeznu. V tom čase sme bývali s mamou u babičky. Boli sme neuveriteľne súdržná rodina. Ale všetko sa malo zlepšiť. Mama kúpila náš vlastný dom. Bol kúsok pešo od školy. Znamenalo to nový začiatok, slobodu a náš vlastný priestor. Bol 8. apríl 2009. Babička nás s Derenom odviezla do školy. V ten deň som mala ísť prvýkrát do nášho nového domu. A večer mala to byť oslava. Mali prísť kamošky a mali sme pozerať muzikál. Mal to byť úplne dokonalý večer plný nových možností. O 15:25 skončilo vyučovanie. Vyšla som von, ale potom som si na niečo spomenula. Mamine náušnice. Motýľové. Požičala som si ich ráno a nechala som ich v triede. Musela som sa pre ne vrátiť. Chcela som sa uistiť, že ich dostane späť, že budú v poriadku. Normálne by ma Deren odprevadil, ale musel odprevadiť ešte nejaké mladšie deti, ktoré bývali blízko. Keď sa po mňa vrátil, nikde ma nenašiel. Išiel za mamou a mama mu povedala, že som sa nevrátila. Hneď vedeli, že niečo nie je v poriadku. Deren sa okamžite otočil. Sadol na bicykel a šiel ma hľadať. Mama to isté, hneď vyrazila pešo. Okamžite ich prepadol strach. Večer moja mama volala babičke a obe ma začali hľadať autom. Dokonca nahlásili moju nezvestnosť. Dúfali, že som sa len s nejakými kamoškami zakecala.
Nikto si nechcel dovoliť myslieť na ten najhorší scenár. Ale prišiel nasledujúci deň. Keď je dieťa nezvestné tak dlho, viete, že sa muselo stať niečo zlé. Nemohla som sa zatúlať. Toto je prostredie, ktoré som poznala. Možno to bola nehoda. To bol ich najlepší možný scenár. Ale ten najhorší, ten, ktorý sa stal realitou, bol, že ma niekto uniesol. Stredná škola blízko nás, College Avenue, poskytla polícii záznamy z kamer. A tam som bola. Kráčala som. A vedľa mňa neznáma žena. Mala tmavé vlasy. Predstavujem si, že na sekundu. Na tú malú chvíľu, keď to videli, cítili záblesk nádeje. Bola to predsa žena. Možno si pomysleli, snáď je len nejaká labilná. Možno ma chcela, ale nechcela mi ublížiť. Sme predsa ženy, staráme sa, sme empatické. To bol len ten predsudok, ten hlas v ich hlave. Ach, je to žena, ktorý bude v poriadku. Rodina netušila, kto to je. Bola to úplne cudzia osoba. Zábery okamžite išli do televízie. Zúfala nádej, že ju niekto identifikuje. A hádajte čo? Niekto ju spoznal. Bola to Terry Lynn. Už pri narodení ju matka dala preč. Priamo najlepšej kamarátke. Obe boli stripterky. A táto žena sa v podstate stala jej mamou. V nasledujúcich rokoch obe neustále cestovali po Ontáriu. Stále sa sťahovali, každé 2 roky. Toľko znepokojujúcich zážitkov, žiadne udomácnenie. A to nie je všetko. Keď mala asi 4 roky, bola zneužívaná. Striedala školy ako na bežiacom páse. Nikto do jej starostlivosti nebol zainteresovaný, pretože vedeli, že čoskoro zmizne. Nie je jasné, kedy začala brať drogy, ale zrejme to bolo už okolo 8 rokov. 8 rokov. Presne toľko som mala, keď ma uniesla. Začínala s trávou a potom pomaly na tvrdšie drogy. Je absolútne hrozné si len predstaviť, ako sa 8-ročné dieťa vôbec dostane k niečomu takému. Vystriedala 2 pestúnske rodiny. Dospievala v nápravných zariadeniach. Od 12 do 17 rokoch bola neustále dnu a von z väzby za bitky a za priestupky. 6-krát bola odsúdená za napadnutie. V roku 2008 sa presťahovala do schátraného dvojizbového domu do Woodstocku. V meste, kde som žila aj ja. Nemala priateľov, žiadnych. Ale stala sa známou tvárou medzi drogovými dílermi. Na začiatku roku 2009 brala antidepresíva. Pridajte k tomu tú násilnú povahu, tú destabilizáciu, to zneužívanie. A máte časovanú bombu. 12. apríla Terry predviedli na výsluch. Ale ona chladnokrvne povedala, že to nie je ona, že sa všetci zmýlili. Že sa na tú ženu z tých záberov len podoba. Popierala, že som bola s ňou. Medzitým dostali policajti takmer 1000 tipov. Všetci boli hlboko znepokojení. Čas bežal. A viete, čo je zdrvujúce? V tých počiatočných fázach moja vlastná mama bola považovaná za podozrivú. Mysleli si, že na tých záberoch z kamer je ona, pretože aj ona mala tmavé vlasy. Dokonca si niektorí mysleli, že je Terrynou kamarátkou. Viem, že v takýchto prípadoch, ako je tento, keď zmizne dieťa, je to často rodinný príslušník. Ale v tomto prípade to jednoducho nebola pravda. Terry tvrdila, že ten deň nešla okolo strednej školy College Avenue. Priznala len, že v ten deň brala drogy. To bolo všetko. 19. mája ju z detenčného centra vzali na veliteľstvo. Museli získať príkaz a dali ju na detektor lži. A potom, po ňom, sa konečne priznala, keď testom neprešla. Povedala, že je to ona v tom videu a že so mnou kráčala. O 4:00 hodine popoludní ju zatkli za únos dieťaťa mladšieho ako 14 rokov. Ale v tom momente im povedala viac. Povedala im viac než len to, že ma uniesla. Povedala, že jej 28-ročný priateľ Michael, ten,
s ktorým bola, ma sexuálne napadol. Kopal ma a potom mi dal na hlavu vrecia na odpadky a opakovane udrel kladivom do hlavy. Tie vrecia mi dali na hlavu preto, aby tam nebolo toľko krvi. Povedala im, že moje telo ukryli, že je pod hromadou kameňov. Krátko na to jej oznámili, že je zatknutá aj za spoluúčasť na vražde. Hovorila, že je absolútne ochotná spolupracovať. Dokonca im nakreslila mapu, ktorá ukazovala, kde je moje telo. Sprevádzala vyšetrovateľov do tej oblasti. Pomáhala hľadať moje pozostatky. Aby ju mohli vziať, museli si zaobstarať súdny príkaz. Počas cesty popísala dom, ktorý bol blízko miesta, kde ma zabili. Ukázala dokonca na obchod Home Depot a že tam kúpila tie vrecia na odpadky. Tie, ktoré mi neskôr dali na hlavu. Policajti získali zábery. O 5:45 večer 8. apríla naozaj kupovala tie vrecia. Terry sedela hodiny na výsluchoch a detailne popisovala svoj pohyb. Vraj išla do kostola po poukážky na jedlo, potom do obchodu, potom naspäť, do centra práce, kde poslala svoj životopis. A potom o 14:30 sa vrátila domov. Následne na to išla ku škole. Povedala, že prvé osamelé dieťa, ktoré k nej prišlo, som bola ja. To bol ten osudný moment. Bola som sama a Terry udrela. Začala sa so mnou rozprávať. Predstavila sa ako T. A ja som jej povedala, že som Viktória, ale všetci ma volajú Tori. Začali sme sa baviť o psoch. Mala som šicu. Ona povedala, že má tiež psa. A potom sa spýtala, či by som ho nechcela vidieť. Ja som celá naivná súhlasila. Prečo by som jej neverila? Vyzerala milo, rozprávala sa so mnou a povedala, že má psíka. Bola to žena. A ona ma viedla priamo do pasce. Záznamy ukazujú, ako spolu kráčame o 3:30. O pár minút ma Terry vyviedla z dohľadu kamier na parkovisko. Parkovisko pri domove dôchodcov. A tam čakal Michael. Natlačili ma do auta. Položili ma na podlahu na zadné sedadlo a prikryli kabátom. A potom ma odviezli do odľahlej chladnej oblasti. Nakoniec ma znásilnili a zavraždili. A moje telo ukryli. Povedala detektívom, že som ju prosila. Prosila som ju o pomoc. Povedala som jej, nech s tým prestane, keď ma Michael sexuálne napádal. Povedala, že videla, ako ma viackrát kopol. A potom ma zavraždil kladivom. Neviem si predstaviť, aký to musel byť pocit pre moju rodinu. Najhorší scenár vynásobený miliardov. Policajti ma hľadali. Terry opísala ten dom, ten, ktorý stal blízko. Stál šikmo k ceste. Oproti bola prašná cesta. Policajný vrtuľník ho hľadal zhora. Hľadanie trvalo ďalšie dni. Terry tvrdila, že 8. apríla bol sneh. Teraz bolo všetko zelené. A ona to zrazu nespoznávala. A potom 19. júla 2009 si policajt vo vnútri oblasti Mount Forest všimol dom. Pripomínal mu tú skicu, ktorú nakreslila. Všetko sedelo. A keď išiel po tej ceste, uvidel veľkú kopu kameňov. Bol to skúsený policajt. Vystúpil z auta, aby to preskúmal. A v tom momente ho udrel do tváre ten zápach. Zápach rozkladu. Pod borovicou, pod kameňmi, našiel zelené vrece na odpadky. A v tom vreci, po viac ako 3 mesiacoch od zmiznutia, ležali značne rozložené pozostatky. Potvrdiť identitu sa dalo len cez zubné záznamy. Vo vreci dokonca objavili aj tie motýlie náušnice. Tie, pre ktoré som sa v ten osudný deň vrátila. Našli aj časti čelenky a tričko s motívom Hannah Montana. Bola som nahá od pása dole. Mala som zlomené rebrá, vnútorné krvácanie, tržné rany v pečeni. Ale nenašli sa žiadne forenzné dôkazy, ktoré by priamo spájali telesné tekutiny s Michaelom. Ale v jeho aute našli počítač.
A hádajte, čo bolo v tom počítači. Vyhľadával termíny ako znásilnenie maloletej, skutočné obrázky znásilnenia a podobne. Terry bola oprávnene odsúdená na doživotie, ale na súde urobila vyhlásenie, ktoré je úplne zvrátené. Poviem vám ho, pretože tú iróniu musíte počuť. Je mi cťou, že som mohla stráviť čo i len krátky čas s tak úžasnou osobou. A bolí ma pomyslieť na to, koľko ľudí neuvidí, aká krásna a brilantná žena by z nej vyrástla. Prepáč, ale čo to hovoríš? Ten život ste mi vzali vy, pokračovala vo svojom monológu. Každú noc predtým, ako idem spať, si hovorím, že keď sa ráno zobudím, bude to len veľmi, veľmi zlý sen. Ale keď otvorím oči, rozhliadnem sa okolo seba a vidím, že toto je realita. Môžem vám povedať, že namiesto toho, aby som konala, som situáciu precenila. A namiesto toho, aby som o tom premýšľala, som sa uchylila k ďalším drogám. To nedáva zmysel. Hovorí, že len slepo pokračovala v užívaní drog. Používa to ako ospravedlnenie, prečo urobila niečo tak strašné. Terry pokračovala. V to ráno som sa nezobudila s myšlienkou, že ukradnem dieťa. Ani za 1 000 000 rokov by som si nepredstavila, že tu budem stáť. Ale som tu a viem, že sa musím postaviť a prevziať zodpovednosť za svoje činy. Myslím si, že keby som v ten deň nešla po tej ulici, ten vzácny anielik by tu ešte stále bol. Nie. Vybrala by si iné dieťa, keby som v tom čase po tej ulici nešla ja. Terry ďalej povedala. Vždy, keď zavriem oči, zaplavia ma spomienky na ten deň. Výborne. Tak dúfam, že ťa budú prenasledovať do konca tvojho života. Dúfam, že budeš doslova uväznená v myšlienkach na to, čo si urobila. Terry povedala ďalej. Nikdy nezabudnem na to, čo sa stalo. Na chyby, ktoré som urobila. Na zlyhanie. 1 000 000 slz nikdy nebude stačiť a 1 000 000 slov nikdy nedokáže vyjadriť, ako veľmi ma to mrzí. Dovolila som svojim vlastným problémom, svojej vlastnej minulosti, aby ovplyvnili budúcnosť nevidného dievčaťa. Chceš za to potlesk? Alebo certifikát? Čo chceš? Myslíš si, že ťa ľudia sledujú a budú si o tebe hovoriť: možno ona nie je taká zlá, ako si myslíme. Všetci vedia, že si tá zlá. Vieme, že si monštrum. Tvoje činy hovoria za všetko. Terry ďalej pokračovala. Dala by som čokoľvek, aby som mohla vymeniť si miesto s tým úžasným dievčatkom. Verím, že mnoho ľudí, keby malo tú možnosť, by s týmto s tebou na 100% súhlasilo. Ktorý nikdy neopustí moje srdce. Ty nemáš právo ma držať vo svojom srdci. Nie som v tvojom srdci. Uvedomila som si, že sa musím vysporiadať so svojimi problémami. To je fakt skvelé. Vražda a zneužívanie dieťaťa ťa viedlo k tomu, aby si uvedomila, že máš niečo robiť so svojimi problémami. Uvedomila som si, že nemôžem pokračovať v ceste, po ktorej som kráčala. Si vo väzení, Terry. Už nikdy nebudeš, dúfam, kráčať po žiadnych iných cestách. Vďačím za svoj život tomu vzácnemu malému anielikovi a všetkým ľuďom, ktorí boli kvôli tomu zranení. Stráviť najbližších niekoľko desaťročí života vo väzení je nič v porovnaní s tým, o čo som Tori okradla. Nežiadam o odpustenie, ale snažím sa to napraviť čo najlepšie tým, že vám dnes dám svoj život. Nedávaš nikomu svoj život. Stojíš práve pred súdom a pôjdeš do väzenia. Budeš jesť stravu 3-krát denne. Budeš tam dýchať ten vzduch, dokým nezostárneš. Môj otec hovoril o prázdnote, o pocite straty, ktorý by žiaden rodič nemal zažiť. A upozorňoval, že predátori existujú všade. Darren trpel denne celý rok. Cítil sa previnilo každý jeden deň, že ma neodprevadil domov. Môjho otca trápilo, keď videl, ako Darren plače. Otec potom povedal: Terry Lynn, počas posledného roka som bol nútený cítiť bolesť, hnev a čo je najhoršie, nenávisť voči tebe. Všetky city, ktoré som k nikomu predtým necítil. Aj keď je to pre mňa ťažké, musím ti poďakovať. Ďakujem, že si sa postavila a prijala zodpovednosť.
Ďakujem za pomoc pri hľadaní Viktoriných pozostatkov. Hovorí sa, že bez teba by sme Viktóriu možno nikdy nenašli. S tvojou pomocou sme dokázali Viktóriu riadne pochovať. Verím, že si bola len pod vplyvom látok a že to všetko zašlo priďaleko. Viktória je preč a zostala po nej len prázdna diera, naplnená radostnými spomienkami na vzácne dievčatko. Úplne nevinné dieťa so srdcom zo zlata, ktoré bolo odobraté príliš skoro. Dúfam, že počas tvojho trestu nájdeš pokoj so sebou samou a s Bohom. A možno ti jedného dňa odpustím. Ale teraz mi prepáč. Ale nedokážem to. Moje dievčatko je preč. Súd nariadil dočasný zákaz zverejňovania informácií. Nechceli, aby sa nejaké detaily o Michaelovi dostali von, aby nebolo narušené jeho právo na spravodlivý proces. V marci 2012 sa začal Michaelov súdny proces. A hádajte čo? Priznal sa k nevine. Tvrdil, že Terry je len klamárka. Tvrdil, že ona bola zodpovedná za vraždu. Avšak vzorka krvi v Michaelovom aute patrila mne. DNA sa našli aj v taške do posilňovne v aute. Na zadnej strane sedadla spolujazdca bola nájdená zmes krvi a spermií. Jeho telefónne záznamy potvrdili, že v deň zmiznutia bol vo Woodstocku, v čase, ktorý perfektne sedel s Terrynou časovou osou. Bolo jasné, že ma sexuálne napadol. A Michael po vražde mal početné rande so 7 rôznymi ženami. Jedna z nich, Sarah, vypovedala: Michael vraj neustále kontroloval správy a zaujímal sa o môj prípad. A viedol bizarné rozhovory o tom, ako unesené deti môžu vyrastať v presvedčení, že ich únoscovia sú ich skutoční rodičia. Obžaloba mala kľúčového svedka, Terry. Vo svojej výpovedi hovorila, že ju Michael tlačil, aby pre neho uniesla dieťa. A potom prišla tá šokujúca zmena. Napriek tomu, že predtým v emocionálnom vyhlásení na súde tvrdila, že je iba spolupáchateľkou, teraz povedala ale, že po tom sexuálnom útoku na mňa sa zlomila. Povedala, že to bola ona, kto ma zabil. Najprv monológ ľútosti, aby sme ju ľutovali, a teraz sa priznala k vražde. Terryná násilná minulosť bola odhalená do tých najtemnejších detailov. Napádala vlastnú matku, škrtila ju, udierala. Vo väzení sa pokúsila o lúpež, kde jedného muža vodla. Dokonca udrela aj policajta. A potom tie znepokojujúce listy vo väzení. Chcem ísť von. Chcem sa len tak vydať na vražedné behanie. Chytiť človeka, zmrzačiť ho, rozbiť mu lebku a potom ju poskladať ako puzzle. A ešte to bolo horšie. V detstve totiž zohriala psa v mikrovlnke. Museli ho potom utratiť. Mala aj denníky s fantáziami o vraždách. A napriek tomu tvrdila, že nie je násilná voči deťom. 26 dní po vražde napísala: Zase som krvilačná. Je to ako vrátiť sa k zlozvyku. Na súde prehovoril aj Darren, môj 14-ročný brat. Povedal: Ani jeden človek nemôže povedať, že sa cíti rovnako ako ja. Moja sestra bola jediná osoba, s ktorou som sa vedel porozprávať. Niekto, kto cítil to, čo som cítil ja, plakal, keď som plakal. A teraz sa cítim sám. Ako by si zo mňa svet robil chorý žart. Už žiadne zábavné časy, len staré spomienky. Už žiadne ľúbim ťa, len prázdne miesto v mojom srdci. Tie slová dojali celú súdnu sieň k slzám. Moja mama povedala, že jej tak veľmi chýbam, že keby nemala Darrena, tak už by si dávno vzala život. A potom konečne sa Michael dostal k slovu. Povedal len, že si pevne stojí za tým, že je nevinný. Trval na tom, že hoci mal úlohu v zmiznutí, nie je vinný z vraždy, únosu ani sexuálneho napadnutia. 11. mája 2012 bol Michael uznaný za vinného zo všetkých obvinení. Vraždy 1. stupňa, únos a sexuálneho napadnutia. Rovnako ako Terry bol odsúdený na doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia na 25 rokov. Spravodlivosť bola aspoň čiastočne dosiahnutá. Sudca mu odkázal:
Najtragickejšie zo všetkého je, že ste uhasili život krásneho, talentovaného, temperamentného dievčatka v dôverčivej nevinnosti detstva. A za čo? Aby ste mohol uspokojiť svoju zvrátenú a deviantnú túžbu mať sex s dieťaťom. Len monštrum by mohlo spáchať takýto čin čistého zla. Vy, pane, ste monštrum. Michael sa samozrejme odvolal. Zaujímavosťou je, že jedna z porodkyň v tomto prípade musela neskôr vyhľadať odškodnenie ako obeť trestného činu. Vyvinula sa u nej posttraumatická stresová porucha z tých hrôzostrašných detailov. A to je dôležitý odkaz. Generálny prokurátor neskôr oznámil, že porodcovia budú mať k dispozícii bezplatné poradenstvo. Niekedy je obsah tak násilný, že zanechá trvalé stopy aj na tých, čo ten prípad len počúvajú. A čo Terry? V septembri 2012 bola odsúdená na ďalších 6 mesiacov za napadnutie inej väzenkyne. Policajti našli list, ktorom útok plánovala. List, ktorý opäť odhaľoval jej brutalitu. Napísala, že by uprednostňovala väčšiu izbu, pretože by potom mohla spôsobiť väčšiu škodu. Zaútočila na väzenkyňu počas stretnutia podpory medzi rovesníkmi. Udierala ju, kopala. A to len opäť dokazuje, aká nebezpečná a nepolepšiteľná Terry je. V roku 2018 ale prišiel šok. Rodina bola informovaná, že Terry bola premiestnená do liečebného zariadenia s uvoľneným režimom. Mala spálňu, kúpeľňu, kuchynský kútik. Moja rodina bola zhrozená. A spolu s nimi aj celá verejnosť. Môj otec zorganizoval protest. Tlak verejnosti bol tak obrovský, že Terry po pár mesiacoch presunuli späť do väzenia. Tam, kam patrí. A to je hlavný odkaz. Vďaka opozícii a tlaku verejnosti sa zaviedli zmeny v spôsobe premiestňovania väzňov. Väzni s dlhodobými trestami už nebudú mať nárok na tieto liečebné zariadenia, kým nebudú skutočne pripravení na prepustenie. V decembri 2018 sa rodina dozvedela, že Michael bol premiestnený z väznice s maximálnym stupňom stráženia do väznice so stredným stupňom. Môj otec musel písať ministrovi, žiadal ho, aby bol vrátený späť tam, kam patrí. Minister však odpovedal, že Michael je v zariadení, ktoré sa špecializuje na riešenie sexuálnych páchateľov. Michael podal odvolanie. Žiadal o nové konanie. Tvrdil, že sudca neupozornil porotu, aby sa nespoliehala na svedectvo Terry a že porota nemala možnosť uznať ho za spolupáchateľa po čine. Chcel, aby mu uverili, že to Terry ma nalákala a povedala mu, aby odišiel a zabila ma sama. Sudca to však rázne uzavrel. Už tu nie som. Už nikdy neuvidím východ slnka, moju rodinu, ani psa. Ale môj príbeh nesmie skončiť tichom. Počuli ste o Terry, o Michaelovi. Počuli ste o tom, aké sú monštra a aké klamstvá hovorili, aby zakryli to, čo urobili. Ale môj otec a moja rodina, ich boj nezostal zbytočný. Zmenili systém. Vďaka ním teraz musia byť pravidlá pre monštra vo väzení prísnejšie. Svet nie je bezpečné miesto. Hlas na druhej strane telefónu, usmievavá tvár, to všetko môže byť pasca. Strašte svoje deti. Hovorte s nimi o tom. Naučte ich, že nie všetci dospelí sú dobrí. Naučte ich, že je v poriadku, ak im ich inštinkt hovorí niečo iné. Ja som na to doplatila a dúfam, že už ďalšie dieťa nedopadne tak podobne, ako som dopadla ja. Som Victoria Stafford a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.